ako Marian. 2010. Sedím v tej izbe jak v tmavej komore. Píšem slová, kým hudba hučí. Vyvolávam obraz jak duchov v bejčkovom horore. Staré lásky sa ma pýtajú, čo nové. Ma vracajú do časov, sa vracajú v návaloch. Ma vracajú tam, kde sme vracali nad ránom. A dúfali sme, že to nezačujú rodičia. Preto sme splachovali tam zákon. Nech prehlúči to farebné zývanie. Keramická misa znesie veľa a nerada klebetí. A sme minuli 100 korún a boli mladí a šťastní a našro. Svet nad nami vynáša korenu, kým se za nami vynáša rozsudky, jak korenu. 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 Mladý a šťastný a našrot.